tak. Taká bobka, vieš. Fuj, to je dým. Čo, nevidno ani ten dým. Ešte. Áno, do toho. To bubu, mama. Počkaj, tak aj bližšie. Je tam mobil. Teraz taký výbuch. No, počkaj, ti ukážem, že čo sme vytvorili, hej. No. Mňamky, mňam, hej. To také bobky dobre. Počkaj, pozrieme na tvoje ruky, že papáš. Ešte? Môj, ty, kaká také čierne je to. A už vidno troška, že ide dým. A nevidno ten dým vôbec. Prečo? To reálne napíčem. No pustíme ďalej. Čo ma tak varí? To bude riadne taký úvod. Ježiš! Niko to vyleje! Niko, dajte tu tomu. Nie, pustite. Napraviť to. Ono sa to plaví. To piči. To je dýmu, Niko, keď to ide. Niko, zapni trojku. Zapni, ty gesto. Dusíme. No ale vážne, ty kokos dým, je to zriadný. Dobre, dosť. Necháme to dosť. Nechajme to váriť v tom, ono. Taký zadýmený mobil. Ja to viem. A vidno už aj ten dým. Aha, vidíš? Ty kakos to riadna zverinka. Hore, nech to jedy nerastú toto. No, trošku nevyšlo jedlo, hej. Trošku slabé kuchárky, ale nie. Ale nie, však to jeden oný. To nevadí. Tak raz v živote musím niečo zmeniť. Fakt, to škvári. Fajn. Pozrite, tam všetky nástroje vidno. Počkaj, ukáž si to si búko, to vieš? Všetko možné, čo tu existuje, dávame. Tu sme jedli. Kapusta. No, mňam, takže kapusta, hej. To je také. Mňam. No, dobre. Víte, co to ešte varí? Nemá, on je normálne sa dými z toho. Fú, už sme zadýmené, my budeme rede smrdeť. Týka to je riadne tvrdé. 4 minúty sa to nahráva. Trošku nám nevyšlo jedlo asi. A to vyzerá ako hovno. To vyzerá ako hovno, taká bobka. Oného ovcia bobka. Vidíte, ja som to ešte tiež takto nevidela, takú ovčiu bobku, taká. Že pije si takú bobku, no. Mňam, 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 mňam. No, mňamky, mňam. Ale tiež vyzerajú budečky tam nie. No skoro mi vlasy zhoreli. Bola taký dym z vlasov, len vieš, vyšlo, že? Aj dobre, troška nevyšlo. Idem si to nahrať, co? Máš výtvor. No, mňam, mňam. Dobre, toto ideme papať, hej, mňam. Môžem to hodiť kúsik. Toto sme už spapali, polievku. Mama. Ako to je ten, oný, že čierna ovca. Počkaj, no, zatváraš. Čierna ovca. Ešte ho posoliť, no a môžeme ho jesť. Ticho, dajte si to, dajte. Dajte si to tak trochu, že dobre. Daj mi vidličku. Počkaj, vidličku. Daj to mi počkaj. Máš také. No, takže... To sa už nedá.
Poď potom poskákať. Alebo hodiť to tak cez balkón do hlavy, dobre. Ale vnútri to biele. Čo? To vyzerá ako oné. Tvoj. Kokočina si to. No to riadne sa Ako sa to volalo? To nejak špič, čo? Kroketky. Kroketky. No. Naše kroketky, no. Idem to pyrohy nahrať. Ja mám tie dojedené pyrohy. trochu gulku. Kávička, troška tú kávičku. Ja to nemôžem. Smeti, čo sme všetko pojedli. Dobre, to riad, čo sa nám nechce umieť. Máme piči umývať nejaký riad. No dobre, ideme jesť. Ideme sa najesť, toto vreckou kanocou. Vreckou kanopix. Kanocou sa potkla. No, ideme jesť, a ešte tuto na televízor, hej, no. Dobre, dotka za máma. Ahoj.